Milí diváci, počas dnešného vysielania budeme svedkami zriedkavého aktu, v Hurbanove totiž prebehlo zasvetenie kňaza. Po tejto dojemnej udalosti si pripomenieme tradičnú slávnosť z príležitosti mesiaca úcty k starším a potom si pozrieme, ako dopadla vzácna návšteva dôchodcov z maďarskej pápy. Prajeme príjemné sledovanie. Vážení občania, hurbanovskí lukostrelci vás pozývajú na prvý lukostrelecký ples v Bohatej, ktorý sa uskutoční 19. novembra 2016 v Bohatskom kultúrnom dome o 19. hodine. Vstupenka je za cenu 15 eur a obsahuje večeru a darček. Do tanca vám bude hrať kapela Rhythmic Band. Zasvetenie kňaza je nádherný akt. Keď vkročíme do kostola s otvoreným srdcom, budeme cítiť prítomnosť Ducha Svätého, prostredníctvom ktorej našu dušu pohľadí šťastie a mier. 1. októbra v kostole svätého Ladislava mali prítomní možnosť tento zázrak zažiť. Pétera Hediho pozná zrejme veľa ľudí. Dnes je 20 rokov tomu, že začal ministrovať vedľa dekana Oravského, charakterizovala ho tichosť, milý a oddaný prístup. Pri sobotňajšom príchode sme však jeho očiach spozorovali oheň, priamosť a dojatie. Úroveň slávnosti zdvihli so svojou prítomnosťou biskup monsignor William Judák, otcovia z okresu, bývalý a súčasný dekani z Hurbanova, monsignor magister Vladimír Oravský a otec magister László Dobrý. Po evanjeliu nasledovalo zasvetenie, keď oslávenec predstúpil a zodpovedný kňaz otec Oravský si pýtal jeho zasvetenie. Októbra držal otec Peter novú omšu, pri tejto príležitosti bol kostol preplnený ľuďmi. Veriacich čakalo milé prekvapenie, položené na lavičku v podobe knižky, ktorá obsahuje piesne čítania z omše. Viacerí si knižku s radosťou čítali a tak mohli prežívať hlbšie tento jedinečný moment. Otec Peter sa v rámci dvojjazyčnej omše poďakoval rodičom za ich láskyplnú starostlivosť a požehnal ich. Druhé požehnanie patrilo trom otcom. Vladimír Oravský, László Dobrý a László Elek dostali poďakovanie za podporu a povzbudenie. Pár chvíľ sa tu stane to isté. Sprítomníme
to isté, čo sa udialo na kríži. Túto svätú omšu obetujem za vás všetkých. Peter, ty si si aj dnešnú svätú omšu zvolil z božského srdca. A aký krajší príklad obety a lásky voči človeku môžeme mať, ako nie je božské srdce. Dnešnom evanjeliu sme počuli, že bolo prebodnuté z lásky k nám. A táto láska je to, po čom Boh túží od človeka. Nie len od kňaza, ale aj od nás všetkých. Boh je tak ako my, ktorí túžime po láske a On ju takisto chce mať od nás, pretože nás nekonečne miluje. Milý Peter, stojíš na začiatku svojho kňazského života. Nech by v ňom prišlo čokoľvek, vždy zostane verný Božej láske, pretože Boh ti dá vždy sily, aby si všetky ťažkosti svojho života kňazského dokázal prekonať. Takým druhým učiteľom a najlepším učiteľom budovania nášho vzťahu k Bohu je Panna Mária. Ona sa neustále snažila byť pri svojom synovi. A v Káne Galilejskej povedala, urobte, čo vám povie. Teda je mesiac október, drahí bratia a sestry. Nezabúdajme na našu nebeskú matku a nechajme sa aj my, nielen naši kňazi, viesť Pánu Ježišovi. Peťo, na tvojej kňazskej ceste nech ťa ochraňuje Panna Mária, matka kňazov. Ona nech ti vyprosuje potrebné sily, milosti, aby si svoju kňazskú službu vždy vykonával s láskou. Tedy nemôžeš nikdy sklamať. Drahí bratia a sestry, všetci, ktorí sme sa zišli na dnešnej primičnej svätej omši, prosme za dnešného novokňaza. Nezabúdame na ňo vo svojich modlitbách, pretože my takisto môžeme týmto ovplyvniť jeho kňazský život. Každá naša jedna obeta, každá modlitba, ktorú obetujeme za našich blízkych, nás vždy posúva dopredu. Včera si Peter povedal, že Pán Boh sa nás vždy dotýka. Dotýka sa nás skrze svoju lásku, skrze obetu, ktorú kňaz dennodenne prináša na jeho oltári. Je veľmi dôležité, aby si túto obetu vždy prinášal s láskou, s čistým srdcom na väčšiu čest a slávu Božiu. Milý Peter, ja ti želám, aby v tvojom kňazskom živote bolo veľa radosti, veľa krásnych chvíľ, keď bude požehnaná tvoja práca, ale želám ti hlavne jedno, aby si bol kňazom podľa srdca Ježišovho. Amen.
zalúbila Bohu Otcu Všemohúce. Najláskavejší Otče, hľad na srdce svojho milovaného Syna, prekypujúce nevýslovnou láskou. Príjmi obetu, ktorú Ti prinášame na zmierenie za naše hriechy, skrze Krista nášho Pána.
tak v mene svojom, aby som vám tak v mene svojom, ako aj mene našej mestskej samosprávy, vdečne vám zablahoželám vašej slávnostnej vysviacke. Veľmi nás teší, že táto výnimočná sviatočná udalosť sa udiela tu, v kostole svätého Vladislava, v našom meste Urbanovo. Dovolte mi popriať vám do ďalšieho života veľa dobrého zdravia, dobrej duševnej pohody, sily a vytrvalosti. Chcel by som sa v prvom rade poďakovať monsignorovi Oravskému ktorého som spoznal ale už práve začínajú si. A on bol ten, ktorý zaviedol na faru a dal mi byť z jednej šálky, na ktorej bolo napísané hladenie. Je to možno obečaj, ale je to užitý symbol aj toho, že skrze tú šálku vlastne dal aj seba samého. Toto je vzor kňazstva. Prešlo 20 rokov presne. A on bol ten, ktorému pán doprial, aby zachránil moje povolanie. On bol ten, ktorý dlhé roky ma sprevádzal a doviedol sa, pri tichosti nechcel, aby mi to povedal. A ja viem, tak obetoval modlitbu, utrpenie. Ďakujem. Rovnako patrí vďaka nášmu edukátorovi Dobrému, ktorý tiež sa musel znova priniesť rozhodnutie, tak stál po mojom boku a pozbudzoval ma, vždy bol k dispozícii, či sa už jednoho svetu spoveď o rozhovor, alebo aj o materiálnu prípravu týchto dnešných dní. Chcem sa poďakovať aj nášmu rodákovi, pánovi dekanovi Elekovi, ktorému vždy som tiež mohol ísť. Vždy mal dvere otvorené. Tomu na to ma pozbudzoval. Nikdy sa za mňa nehambil, aj keď som bol mimo seminára. Chcem sa vám poďakovať aj za našu kázeň úprimne a vo základe. Drahí bratia a sestry, predtým vám ho udelím pánovo požehnanie. Chcel by som sa kňazom, reholným sestrám, všetkým vám poďakovať za to, že ste prišli, že sme spolu mohli sláviť to dôležitý okamih. Chcem sa poďakovať aj za to, že ste ma odprevadili na túto cestu, kde som mohol prísť až v Vysviacke. Ďakujem, patrí za vaše modlitby v prvom rade. Bez nich by to nešlo. Ďakujem tiež za povzbudivé slova, za vašu pomoc, akúkoľvek, či hmotnú alebo iného druhu. Chcem vás zároveň poprosiť, aby ste, či už dnes večer, alebo aj nasledujúcich dňoch, hoci aj rokov, aby ste nás aspoň trochu zahrnuli do našich modlitieb. Budem to potrebovať.
vy budete pilierom, ktoré majú podržať moje kňazstvo, tento chrám. Vkladám mojich novokňazských rúk a príhovor preblahoslavenej Panny Márie, všetkých vašich svätých patrónov a anielov. Nech vás žehná a ochraňuje všemohúci Boh, Otec, Syn, Duch Svätý. Október, mesiac úcty k starším. Každoročne si pripomíname tento vzácny sviatok. Aj v tomto roku. 17. októbra sa sála kultúrneho domu otvorila pre dôchodcov, prišlo približne 280 ľudí. Prítomných privítala primátorka mesta Ildiko Bašternáková, ktorá sa prihovorila v slovenskom i v maďarskom jazyku. Popoludne spríjemnili naši najmenší. Kytičkou básni a piesni sa predstavili deti z materskej školy Nový diel pod vedením pani učiteľie Gabriely Kádekovej a Kamily Pastorekovej a deti z materskej školy so základnou školou Árpáda Festiho s vyučovacím jazykom maďarským program nacvičovala pani učiteľka Marika Horvátová. Program bol spestrený aj vystúpením hudobného hostia. Pán Marian Bango je charizmatický, nevidiaci umelec s krásnym hlasom a veľkým srdcom, nazývaný aj slovenský Bocelli, ktorý prišiel so svojou manželkou, ktorá jeho vystúpenie komentovala. Pán Bango spieva operné árie, operety, kantilény, evergreeny, piesne z repertoáru slávnych tenorov. Spieva sakrálnu hudbu, tanečné a ľudové piesne rôznych národov, napríklad cigánske, ruské, maďarské, moravské. Sú to silné melódie, ktoré útočia na ľudské srdcia a pohľadzajú dušu. Maroš Bango má krásny hlas, ale to, čo robí jeho vystúpenie neopakovateľným, je jeho srdce, ktoré je cítiť z jeho piesni a rozdáva ho aj všetkým okolo seba. Naši dôchodcovia si vychutnali teda kultúrnu vložku, na ktorú určite nezabudnú. Základná umelecká škola na čele s riaditeľom Jurajom Svitekom pripravila pre hostí krásne darčeky v podobe keramických srdiečok, nikto teda neodchádza s prázdnymi rukami. Na stoloch bolo pripravené bohaté občerstvenie, bagáče, zákusky, minerálka, džúsy, káva. Príjemné posedenie bolo zabezpečené z každej strany. Pri odchode obdržali dôchodcovia poukážky v hodnote 5 eur, tí, ktorí si svoju neprevzali, ju majú uloženú na mestskom úrade. Veľké poďakovanie patrí nielen účinkujúcim, ale aj vedeniu mesta, členom organizácií mesta, ktorí spríjemnili toto popoludne nielen kultúrnym programom, ale aj malým občerstvením. Našim dôchodcom prajeme pevné zdravie, veľa lásky a radosti z každodenných maličkostí, ktoré robia život krásnym a tešíme sa na ďalšie stretnutie opäť o rok. Verím, že mi dáte za pravdu, ak poviem, že je to aj o schopnosti prispôsobiť sa. Pretože mnohí starší ľudia nechcú porozumieť tomu, že svet ide ďalej dopredu. A to, čo bolo dobre včera, už dnes nemusí platiť. Sú však aj seniori, a nie je ich málo, ktorí vedia chytiť druhý dých, vedia nájsť spoločnú reč s mladšou generáciou. Stretávame ich na uliciach či rôznych podujatiach. A vlastne sú to aj dnes medzi nami. Ľudia, ktorí sa v jeseni života nezatvorili doma so svojimi spomienkami, ale navštevujú napríklad kluby dôchodcov, sú členmi spoločenských občianskych združení, plánujú si výlety, oslavy, zájazdy. Áno, hovorím o vás.
pretože už to, že ste prijali pozvanie na dnešný program, svedčí o tom, že máte záujem o dianie v meste, záleží vám na kvalite vašej jesene života a robíte všetko preto, aby ste nestratili kontakt so svetom. Veď spoločnosť potrebuje vaše skúsenosti. Deti potrebujú vašu radu, pomoc a vnúčatá vašu lásku, pozornosť. Viem, nie vždy to býva jednoduché. Niekedy prídu aj dni, keď vás niečo alebo niekto nahnevá, rozcitlivie. Ale o to viac si potom vážite obyčajné chvíľky rodinných a priateľských stretnutí, keď ste sami sebou a máte okolo seba tých, na ktorých vám záleží. Aj nášmu mestu záleží na vás. Na tom, aby ste sa vo svojom domove cítili príjemne a nemali pocit, že už nie ste dôležití. Práve naopak. Kredit každého mesta rastie umelne s vytváraním dôstojných a kvalitných podmienok pre občanov v dôchodkovom veku, ktorí si zaslúžia pozornosť a úctu. Mene svojom a mene mestskej samosprávy vám úprimne blahoželám a prajem vám, aby ste boli ešte dlhé roky medzi nami šťastní a v pokoji si užívali život v kruhu svojich najbližších. Ďakujem vám za pozornosť. Detkovia, radi vás máme, darče tým básničkám z lásky vám dáme. Prišli sme za vami s veselou pesničkou, nech sa vám dostane do srdca do sníčkov. Tancovala babka s detkom, rozsýpali múku s leskom. Počkaj, počkaj, babka stále. Ako si to tancovala, počkaj, počkaj, babka stála. Ako si to tancovala, nehnevaj sa, detko, detko, pozbierame spolu všetko. A keď všetko pozbierali, už sa viacej nehnevali. A keď všetko pozbierali, už sa viacej nehnevali. Babička ma naučila valiť čas s medom. Opravila, čo bude treba, to zazrobím s dedom. Moji státy šikovní sú a všeličo vedia. Aj keď máš to vypáči, na začí nepovedia. Sú to veľmi kamaráti, často u nich bývam. Vlastne všetko z láskou vláci, srdiečku vyskrývam. Ona, ovocné rožík, odomiazíte šeletník. Šeletník, keď dojde od hladný, osok, toko prdla jazdí. Máš sebo na zvieda šlánom, túl, túl a rónoságon. Fogos be, kisza kérbe, tudom, tudom, szalad elemébe. Nem megy oda lányom szakér, oda meg a madár se ér. Na, akkor menjünk gyalog, hogy dölőnek az angyalok. Matróka nása, matka jediná, tebe sa vznáša, prosba úprimná. Všetci sme tvoji, vieru našu stráž, duchovno boji, pomoc preukáž. Národ tvoj ťa o to prosí, ty si matka dobrá.
Jaj, Zuzka, krásna si ako ružička, sladké prímáš, no, hej,
Zuzka, Zuzička, daj mi z tvojho srdiečka, ak ma rada máš, celé mi ho dáš. Jajajaj, Zuzka, Zuzička, krásna si ako Zuzička, ak ma rada máš, három veci dáš. Hej! Ďakujem pekne. Veľa páši snúd, zapáli minút, ktorý začnú týško húst, prinášať vám a šepne vám, na čo dám rázka v okolúst. Spod čierny hriaz obzrie si vás a máte chuť hrať tým. Ak práve úsme hladí jej tvár, spieva aj samotá. Mám vína, nech mám na veselí. Nalej mi vína, mám vína, nech nás nič viac nedelí. Hej! Nalej mi vína, mám vína, nech spáť má každý to, čo mám rád. Nalievaj stáv, veď máš plíč pán, muziky, ktorú rád rám. Nalievaj stáv, veď máš plný zbár, muziky, ktorú nahrám. Hlas páši zvôr, zapáli knôr a rozjarí aj prázdny kút. Je ako mák zo starých sám, vdýchne a musíš rozkvitnúť. Pod čierny hriaz obzrie si vás a máte chuť hrať vín. Kto pri jej víne prežil pár chvíľ, spieva zo všetkých síl. Skúsime! Nalej mi vína, má vína, nech má na veselí. Nalej mi vína, má vína, nech má nič viac nedelí. Hej, nalej mi vína, mám vína, nech spáť má každý to, čo mám rád. Nalievaj stále, veď máš príčbám muziky, ktorú rád rád. Nalievaj stále, veď máš príčbám muziky, ktorú mám rád. Hej, nechto, hálo, ty! Nalej mi vína, mal vína, nech mám na veveselí. Nalej mi vína, mal vína, nech nás nič viac nedelí. Hej, nalej mi vína, mal vína, nech spáť má každý to, čo mám rád. Nalievaj stále, keď máš príčbám muziky, ktorú rád hrám. Nalievaj stále, veď máš plíč pár, muziky, ktorú rád hrám. Mal som pokus, ale márny, nebudem viac šuhaj šlárny. Ženy milé, ľudia milí, všetci ma už opustili. Vravím vám to v tejto chvíli. Ženy milé, ľudia milí, všetci ma už opustili. Vravím vám to v tejto chvíli. Žijem, žijem, prázdne vrecká máva. Pijem, fajčím, na svet mi nadávam. Nie som boháč, nie som star, s osudom sa ti rovná, od ministra lepší život mám. Nie som boháč, nie som star, s osudom sa ti rovná, od ministra lepší život mám. Od ministra lepší život mám. Daj, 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 daj,
Dôkazom toho, že dobrí ľudia sú v nejakom zvláštnom prepojení, je aj príbeh, ktorý sa odohral v Urbanove za naozaj netradičných okolností. Všetko sa začalo na hasičskej súťaži, kde nás svojou prítomnosťou poctili hostia z Pápy. Práve od nich sa sem dostal nevšedný odkaz dôchodcov z Pápy, ktorí prejavili záujem o stretnutie s našou staršou generáciou. Netrvalo dlho a prosba poputovala k predsedkyne klubu dôchodcov Zuzane Illéšovej, ktorá neváhala a doručila svoj kontakt kompetentnej osobe. Že ako to nakoniec dopadlo? 19. októbra naše mesto navštívila skupina dôchodcov z maďarskej Pápy, bolo ich presne 42. Pani Illéšová im pripravila bohatý program, absolvovali návštevu planetária, z ktorej boli nadšení, pozdravili obyvateľov Šmaragdu, kde odzneli aj básničky a piesne, ako milé prekvapenie ich čakal krásny darček, ktorý pripravili naši dôchodcovia. Po chutnom spoločnom obede sa spoločne presunuli do klubu dôchodcov, kde na nich čakalo občerstvenie. Medzi prítomnými bola aj primátorka mesta Ildiko Bašternáková a zástupkyňa primátorky pani Anna Žigová. V klube panovala úžasná nálada, piesne, básne, debata v príjemnej atmosfére nenechala nikoho bez reakcie. Svedčí o tom spokojnosť hostí, ktorí boli nadmieru spokojní a dôkaz toho je ich pozvanie k ním, ktoré bude realizované 8. marca. Rézdem, sibes, ül a